Urobím, čo navrhujete. Napíšem mu, že súhlasím, že sa s ním stretnem. A že pôjdem s ním aj do hotela. Ale iba ak chceš, miláčik. Nikto ťa nebude nútiť, však nie. Samozrejme, nikto ťa nenúti. Uchyl jeden slizký pedofil, nechutný. Stáno. Hlavne sa ho opýtaj, kedy presne a kde sa stretnete. Úžasné. Si statočná. A veľmi si nám pomohla. Ďakujem. Ideme si po ňom. A môžem aj ja pomôcť niekomu, kto je taký ako ja? Áno. Áno, určite, ak by si bola ochotná nahlas hovoriť o svojom prípade aj iným dievčatám alebo chalanom. Ale pozor, Bela. Budú aj takí, ktorí na teba budú ukazovať prstom. Budem hovoriť nahlas. Gratulujem, naozaj ste vychovali jedno skvelé, smelé, odvážne dievča. Ja dúfam, že keď moja dcera trošku vyrastie, tak bude ako ona. Ako to myslíte, pán doktor? Obťažovaná sexuálnym predátorom? Taká statočná som myslel, viete? Teraz musím byť aj ja statočný a musím sa vysporiadať ako statočný otec. Myslel som s Hyenou, Richardom Dobešom. Ďakujem.